sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme marná masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Vizuálne umenie má ohromne slabú základnú povedomie vôbec spoločnosti ako takej. Na Slovensku asi najhoršiu vôbec v rámci Európy alebo Európskej únie, alebo neviem ako to povedať. No a myslím si, že keby bolo možné do učebných osnov pre základné školy vlastne zaviesť predmet vizuálna kultúra, vizuálne umenie a naozaj dať na ne oveľa väčšie ťažisko ako je dnes, pretože to sú veci, ktoré nás obklopujú, s ktorými žijeme, ktoré nás denne otravujú. Proste vizuálna kultúra je niečo, čomu sa nevyhneme, architektúra, dizajn a tak ďalej. A o tomto chýba ohromné povedomie. Decká sa učia celkom náročnú matematiku, fyziku, chémiu a tak ďalej. Aj hudbu, aj literatúru, ale vizuálne umenie je stále niekde úplne potlačené na okraji. Takže toto je vec, ktorá by sa mala dostať už na základné školy a mala by sa nejak systematicky rozvíjať. Peter Beňov si stojí za svojím názorom.